Vitajte na portáli MUP.sk. Vstúpte do zákazníckej zóny. Zadajte svoje prístupové údaje, užívateľské meno a heslo. Po prihlásení môžete pracovať so všetkými informáciami na portáli MUP Profi. Už ste prihlásení. Doporučujeme vyskúšať jedinečný moderný vyhľadávač. Pri vpisovaní hľadaného výrazu sa vám portál snaží našepkať, ako vám hľadané slovo upresniť, aby ste dostali čo najrelevantnejšiu odpoveď. Pod vyhľadávacím oknom sa rozbalí nápoveda tém podobných vášmu hľadaniu. Stačí na ľubovoľné prísť myšou a potvrdiť. Portál vám ponúka možnosť upresniť výsledky vyhľadávania. Ak vás zaujíma napríklad, aké zmeny priniesla novela zákona o sociálnom poistení v súvislosti s variabilným a špecifickým symbolom na platbu poistného, označte v ponuke tematická oblasť, riadok legislatívne zmeny a v ďalšej úrovni ďalej nový identifikátor platieb na sociálne poistenie. Práve sa vám tak presne podarilo zacieliť zadanie na informácie, ktoré potrebujete nájsť. Ďalej môžete výsledky vyhľadávania triediť podľa typu dokumentu. Portál zobrazí aj úplné znenia zákonov, vyhlášok a pokynov, ktoré sa danej témy týkajú. Portál taktiež ponúka filtrovanie článkov podľa ich aktuálnosti. Ak potrebujete napríklad zistiť detaily k zásadám výplat cestovných náhrad a zaujímajú vás sadzby, ktoré sú jediné správne práve v okamžiku vášho hľadania, zaškrtnite možnosť garancia. Toto logo označuje text, ktorý je aktualizovaný podľa najnovšieho legislatívneho vývoja za podpory 300-členného autorského kolektívu, tvoreného odborníkmi z praxe. Logo archív potom ponúka prístup do bohatého archívu článkov zo mzdovej účtovnej oblasti, u ktorých vám kvôli legislatívnym zmenám nemôžeme garantovať aktuálnosť, môžete ich ale využiť pri daňových kontrolách. Všimli ste si právne predpisy? Odporúčime vám právny predpis, ktorý súvisí s vyhľadávaným slovom. Tiež však môžete hľadať podľa typu právneho predpisu a upozorníme vás na anotácie právnych predpisov. Zákaznícka zóna. Je to veľmi obľúbená a využívaná časť MUP Profi. Moja história. Presne podľa dní vidíte, aké články ste čítali, aké slová ste vyhľadávali. Moje obľúbené. Zajtra ľahko nájdete text, ktorý vás zaujal. Moja otázka. Špecialista na danú problematiku odpovie bezplatne. Sem môžete zadať svoju vlastnú otázku a odpoveď obdržíte do 3 týždňov. Venovať sa jej bude odborník na danú oblasť z radou našich autorov. Nástroje. Ak vás zaujme článok na MUP Profi, jednoducho ho pošlite e-mailom, vytlačte, pridajte do svojich obľúbených alebo zapíšte si k nemu poznámku. Zajtra ju ľahko nájdete v časti Moja história. Praktické informácie. Získate daňový kalendár, sadzby cestovných náhrad, tabuľky vývoja minimálnej mzdy, nezdaniteľnej časti základu dane, daňovo-odvodových povinností daňovníka za rok 2012 a mnohých iných. Tipy a rady na záver. Ak potrebujete nezávislú odpoveď, vyskúšajte diskusné fórum. Ak chcete pravidelne každý týždeň bezplatne dostávať do svojej e-mailovej schránky informácie z oblasti mzdy a personalistika, zaregistrujte si e-noviny zadarmo. Z MUP Profi získate online prístup do aktuálnej a denne aktualizovanej databázy viac ako 2500 textov, garanciu aktuálnosti, archív článkov z literatúry z oblasti mzdového účtovníctva, možnosť využívať bezplatný odpovedný servis, aktuálne úplné znenia právnych predpisov z oblasti mzdového účtovníctva. Redakcia portálu Mzdové účtovníctvo a personalistika vám praje pekný deň.